Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie Filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. Keď farár číta Božie slovo, vysvetľuje, príď do kostola s úmyslom, chcem počúvať. Nie, že ty prídeš do kostola a povieš, no, ešte rýžu mi treba dováriť. Keď ten farár tak dlho bude kecať, tak páni moji, kačka mi prihorí. No tak ideš do kostola. Ja musím stiahnuť to ložisko ešte z toho auta, lebo tu ideme ku babke, aj nedela je, ale keby ten farár tak nerozprával dlho, bo ešte to natiahnem, aby ma susedia nevideli, dám to a s tým prídeš do kostola. Si tu, ale nesi tu. Príď tu s ochotnými ušami. Ne všetko budeš rozumieť, ani si to nezapamätáš. Nad všetkým uvažuj a Boh vidí. Boh vidí. Či prídeš s ochotnými ušami, či nad všetkým uvažuješ. A teraz dávaj pozor. Z hlavy to presuneš do srdca. To je čo? Božie slovo premeníš na modlitbu. Neviem všetko zopakovať, čo ten farár povedal, ale Ježišu, toto chcem. Výborne. A už si to z hlavy presunul do srdca, máš to v svojom srdci, vtedy si Božie slovo premenil na modlitbu a Duch Svätý si to zapamätá. A vieš, čo sa potom stane? Ty sa budeš musieť dakedy rozhodnúť a ty sa rozhodneš správne. Oni povedia, jak to tá žena to vie, taká múdra, ten muž taký múdry, jak to, že on to vie? A ty vtedy ukáž správne. To on je mojou najvyššou normou, hej, a Duch Svätý zariadi z tvojho srdca, vybere von a ty premeníš modlitbu na dobrý skutok. A stávaš sa prakticky kresťan. Vidíš? Ježiš nebol len teoretik, nechal nám aj teóriu, bol aj praktik. To, čo rozprával, aj žil. Toto aj ty rob.